Že musí dať palec, nielen hore, ale najprv do ryti a potom hore. Áno! A so štvorvalcovým kamarom sa dal ambo ponaháňať. Moji milovaní televízni diviaci, toto je veľmi rýchle a neplánované, nie že neplánované, je to plánované video, ale tak veľmi narýchlo plánované. Začíname presne tu na tomto mieste, kde mali bu kitchen, tu je to, kde sa každý nedeľu stretajú všetky supersporty. Ja som sa tu ocitol dneska v takomto nádhernom turistickom štýle. Prečo turistickom? Pretože dnes si urobíme video s autom, v akých ja za normálnych okolností nejazdím, ale rozhodol som sa, že dnes to urobíme a zahráme sa na turistu, že ako správny turista v LA si musím najprv jebnúť nejaké slnečné okuliare hypermoderné, ktoré si dám v momente v tejto chvíli na seba. Ako vidíte, tieto okuliare krásne sekundujú s našim Satanwagen outfitom. A tento som si dal, lebo som sa chcel zladiť s týmto Satanwagenom, ktorý tu mám. To auto, ktoré tu mám, je tento, chcel som povedať nádherné, ale neviem, či to je nádherné auto. Je to úplne nový Chevy Camaro. A prečo teda turistická verzia videa? Pretože toto je úplne bežné, klasické rental auto, to znamená auto z požičovne, ktoré si tu požičiava asi 90% ľudí z celého sveta, ktorí prídu do LA. Si požičajú Cabrio Mustang, alebo si požičajú Cabrio Camaro. A tu máme presne z rentálu Cabriolet Camaro. Zaujímavé na tomto aute je, že to je, ak sa nemýlim, pretože ja o týchto autách neviem veľa, základná verzia, ale musím vám povedať, že aj napriek tomu, že to je základná verzia, tak to nie je pomalé auto. Prečo? Má to 2-liter turbomotor, štvorválec, čiže na americké Camaro dosť neštandardné, a to 275 koní z 2-litra štvorválec, takže na 2-litrový štvorválec je to dosť veľký výkon. A na akékoľvek normálne auto je to dosť koní. 275 koní je dosť. Prevodovka je automatická, ako samozrejme v každom rental aute budete mať. A to auto sa určite nedá nazvať pomaly. Myslím, že zrýchlenie z 0 na 100 tu bude niekde za 6 sekúnd. Možno niečo pod 6 sekúnd, myslím, že u verzie kúpe. Neviem vám úplne veľmi povedať, ale ako správny turista vám ani veľa nemusím povedať. Stačí, že viem, že to je kabriolet, že to má automatickú prevodovku a že sa v tom krásne vieme previesť po LA a užiť si tento dnešný deň, respektíve to dnešné video. Takže čo sa bude deť teraz, že sadneme do toho auta a ideme niekam na špičku tam tých kopcov, dostať sa tam niekde hore, kde bude mať pekný výhľad na more a na západ slnka. Ako vidíte, slnko už zapadá, máme k západu kompletné, možno nejakých 20, maximálne 25 minút. Takže sa poďme rýchlo pozrieť na to auto, čo tu máme vnútri, a ideme na jazdu. Veľmi nezvyčajné pre mňa, aj Amerika celkovo látkové sedačky, takže látkové sedačky v tomto hodine. Zbyla si tam dole, lebo ich teraz už nepotrebujem, zapadá slnko tak či tak. To ako vyzerá interiér, je aj dobré, aj zlé zároveň. Poďme si rýchlo sadnúť dnu a poďme na tú jazdu, aby nám slnko nezapadlo. Ideme na to. Pás, lebo človek si vždycky musí dať pás. Automatická prevodovka dzik a poďme. Prvý pohyb je veľmi jemný a plynulý. Teraz musíme ísť vpravo alebo vľavo. Ja tu sa dostaneme za chvíľu, ja sa najprv musím odtiaľto vymotať. Nemám navigáciu, takže sa budem musieť riadiť mojim legendárnym 77. análnym zmyslom. To znamená, že strčím najprv prst do úst, potom do ryti, potom ho dvihnem a viem presne, kam mám ísť. Vedľa máme Ferrari a počuli ste ten zvuk spod vankúša? Proste Ferrari nikdy takto nezneli. To malo strieľať a pľuť a malo on to zobrať srdce. Zatočiť ním a odhodiť ho, je to piči, a to sa neudialo. Pre tie nové otorbené Ferrari sú také trošku utumené. A ako vidíte, slniečko nám zapadá. Tak poďme. Prvý postreh, to auto jazdí takto ako úplne normálne, strašne príjemne. To bolo pre mňa takým skoro ako keby najväčším prekvapením, že ako jednoducho sa to autínko hýbe. Samozrejme je to tým, že toto je už najnovšia generácia aut amerických, kde sa snažili trošku poriešiť všetky tie nedostatky treba z amerických aut za posledných 10-15 rokov, že tie plasty vnútri boli strašne nechutné, aj motory strašne žrali, tie auta nechceli ísť. Už tieto najmodernejšie americké auta zatajčajú, brzdia, zrýchľujú, nezožerú vás zaživa z kože. Takže ako to jazdí takto v Malibu tu na ceste? Ako musím povedať, že si celkom užívam tie látkové sedačky, to musím povedať ako prvé, pretože ja netrávim veľa času v autách s látkovými sedačkami a nejak sa mi v tom tak dobre sedí. Ja nemám rád, keď sa na koži človek spotí brutálne a tu nemám pocit, aby som sa nejak chcel extrémne potiť, takže za mňa palec hore za látkové sedačky. Druhá vec, auto je naozaj svižne, ako vidíte. Teraz to máme v normálnom nastavení, nie v tom športovom, to normálne sa volá
Touring, myslím. S týmto tu tlačítkom si prepínate tie režimy a tu na displeji potom vidíte, že v čom ste, takže to je Tour. Teraz som to dal do športu, takže sport a dáme si to aj do manuálu, takto do boku, čiže klasika, toto sa mi páči, okopirované z BMWček, zo všetkých veľmi intuitívne. Radí sa tu trošku opačne, čiže ak chcete stupeň hore, idete dopredu, ak chcete stupeň nižšie, idete k sebe. Malo by to byť tak, jak je to u BMW naopak, že keď brzdíte a tá gravitácia vás ťaha dopredu, tak dopredu podradzujete a k sebe priťahujete tým zrýchlením, ale tak je to tak, jak to je. Jedna vec, ktorú musím povedať hneď, čo sa týka interiéru, je, že na prvý pohľad vyzerá skoro do piče, že tak neoprejno v okumene veľmi, lebo vidíte, ten tvar je taký, není tu toho veľa, je to také zaoplené nejak celé, ale nejako to tak funguje. Hej, tým, že to je cabrio, toto sa mi páči, že je umiestnenie tak dole, pretože on to fúka rovno takto na nohy sem. Potom tu hore máte miesto na displej. Teraz ten displej nie je veľmi veľký, je relatívne jednoducho čitateľný, má takýto divný sklon smerom dole, ja keby tu mali patoľata sedieť, alebo nejaký patkanisi, alebo keď máte tie malé psy, tak proste oni si v Chevrolete asi vraveli, dáme tomu displeju odklon dole, aby psi malé videli, alebo možno ženská, keď vám fajčí, tak keď cúvate, aby videla, čo sa deje za vami, ja neviem, prečo to je sklonené dole, ale je to tak. Ale inak, ako nie je to taká tragédia, ako to bývalo kedysi, hej? Takže v pohode, no a tým, že máme takýto kanion a že už sa stvieva, tak sa musíme snažiť dostať tam, kam sa chceme dostať, a to hore, takže sme v športe, ja si to dám do manuálu, máme padla pod volantom, takže zaradím ho, teraz sme v sedmičke, má to 7 stupňovú prevodovku, takže skúsim podradiť, potiahnem a trvá takú sekundu, kým to naozaj podradí, ale tak nič viac by sme nečakali. My samozrejme ale sme v základnom modeli, takže je to v pohode. A jazdí to, zatáča, to musím povedať, vo volante není skoro žiaden cit, ale auto zatáča. A tým, že sme v základnom modeli, ste videli, že má to tie vysoko profilové nejaké, neviem čo, 16-ky, 17-ky, ale hrubá pneumatika. To má výhody aj nevýhody. Výhodou je, že to auto dobre tlumice všetko, nevýhodou, že možno nemusí byť také ostré, ale ja vám musím povedať teraz na rovinu, že za mňa to zatáčala. Lepšie, než by som si možno na prvý pohľad myslel. Akože neviem veľmi počuť zvuk motora, skoro vôbec. A je to také, má to takú mekosť, zaoblenosť na tej hrane, ale mne sa to ako keby páči, pretože jednak to auto je komfortné a druhá vec, že nie je jedovaté, že vám bude ustrelávať nejak divoko hneď. Máme tu tunel, tak si skúsime podradiť, aby ste počuli, aké to auto má zvuk. Máme trojku, dám tam dvojku a dáme plný plyn. Posúďte sami, aký to bol zvuk, nebolo to nič moc. A musím povedať, že sme v športe a v manuáli a ten čas medzi preradeniami bol horší ako v SMGčku E46 BMWčku z roku 2001. Ako fakt to trvalo strašne dlho, takže prevodovka naozaj nie je športová prevodovka, ale inak musím povedať, motor má dobrý výkon, aj lineárne ťahá, to sa mi páči. A páči sa mi, jak to auto zatáča. A na to, že sme v kabriu a máme strechu dole, absolútne nemám pocit, že by sa to auto nejak rolovalo alebo krútilo. Aj keď sadnete do nejakej takej Z4-kovej, tam to trošku cítite, ale tu skoro vôbec, a to sa mi veľmi páči. Musím povedať, že nemám vôbec zlý pocit za tým volantom. Ja taký americký hejter. Takže sme v trojke, plný plyn. Ale akože, motor ide dobre, zvuk je tichý, ale má takú turbínovú charizmu. To radenie ale je úplne šialené.
to človek proste potiahne to pádlo a fakt sa neudeje, že nič. Si môžete potiahnuť pádlo, poškrabať sa na vajcách, potom sa poškrabať s druhou rukou na vajcách a potom... Aha, plný. A teraz preradím. Ste poď. A teraz. A preradím. Akože... Ten čas medzi radeniami tak strašne dlho trvá. A tá krajina je krásna. Kaj napájame sa na Malholland? Máme Lambingo a tu pôjdeme doľava. Na Malholandík drive-ík v Malibu. Kaj, aha, tu máme Lambo. Lambo, daj zvuk nejaký. Lambo! Za ten čas tam bolo AMGčko SL-ko, proti šla Edition 1 C63, za nami je V10 M5, tu sme mali teraz Lambo. Vidíte, zaujímavé oči, tak to nikli, no, americké. Sa mi páči umiestnenie aj cic pedály na brzdenie, lebo je to tam presne úplne, kdyby som chcel. A ešte jedna vec, to viem už teraz povedať, teraz som si nastavoval pozíciu za volantom predtým. Tu v tom aute sa dá brutálne akože dať sedačka nízko. Neviem, či to je preto, že chcete tu mať veľa miesta aj pre 300-kilového Amiga, ktoré nepoznám tú cestu. Tak má zatáča to. Ako zatáča to. Úplne ísť na hranie, lebo nepoznám tie zatáčky. Nepoznám vôbec tú cestu, ideme úplne na slepo. Ale ako to auto? To zatáč? To o tom žiadna. Už chytáme. Takže otázka je, chytíme to Lambo na rental v základnej štvorvalcovom kamare? Začína ho už počuť. Musíme ísť pomalšie, lebo tu je nejak veľa ľudí. A Lambo už je pred nami. So štvorvalcovým kamarom sa dá Lambo ponaháňať. Takže to je krásne. To Lambo v štvorvalcovom kamare Cabrio z rentalu. Ja myslím, že to svedčí o kvalitách tohoto autíčka. A ja myslím, že budem musieť v tomto momente robiť jednu jedinú vec a to pridať plný plyn! Ha!
že ak by som to mal popísať, že ste tak trošku odizolovaní od toho všetkého, jak sa zatočí, brzdí, že nemáte v tom úplne taký ten pocit, že ste brutálne spojení s tým celým, ale ono v podstate u auta takéhoto typu je rentálu Cabria, chcete, aby to tak bolo, ale to auto robí všetko, čo od neho chcete, vidíte, že brzdí, zatáča, zrýchluje, nerobí to nijak agresívne ani jedovato. A my sa musíme dostať niekde na špičku kopca, aby sme videli špičku kokota. To som povedať špičku západu, som k špičku. Západ kokota. To je to, čo som chcel povedať. Lambert. Takže vidisiatka pred nami a vidisiatka za nami. Vytáčiť až poobmedzovať, úplne v kľude sa dá radiť niekde okolo 6000 a o nič neprídete. A tu myslím sa dostaneme na Snake, čo je taká najznámejšia cesta, respektíve úsek cesty. To je zavretý! Prečo je zavretý? Máme Snake a to auto je zavreté? Ďalej ešte, kam sa dá? Kam sa dá? To sme sa nedostali ďaleko. Takže ojebali sme sa a tu sa naše videjko s týmto autíčkom asi aj skončí, pretože ako vidíte, cesta tu je zavretá, tak aspoň si to tu zaparkujeme a dáme si kolečko okolo tohto auta a zosumarizujeme sme si, čo sa vlastne stalo. Čo to tam máme? M5? Dáme to takto asi. Akože, zabavil som sa za volantom toho auta a musím úprimne povedať, áno, je to dobré auto. Som sa teraz normálne zabavil za volantom tohto štvorvalcového Cabrio Camara s automatickou prevodovkou, úplne základné auto. Tak sa poďme na to pozrieť ešte raz zvonku, aby ste videli tie tlusté požiarnícke gumy, čo s nimi môžete po obrubníkoch jazdiť. Ani sa nebude diať. Hodia autínko. Zaujímavé. Takže, tu je kožací syndrom. Máme toto autíčko, ktorým sme chytili aj to Lambo. Máme krásne, nádherné svetlo, ja to milujem, pretože nemáme žiadne priame svetlo, žiadne mraky. Vidíte, ako sa nám krásne láme to svetlo na kapote toho auta. Musím povedať za mňa, ako neviem jak vy. A viete, že ja som taký starý klasický hater amerických aut, ale to auto nevyzerá zle. Ja by som samozrejme hneď dal tú ešprezetku preč, ale ako ja vôbec z toho nemám zlý pocit, jak to auto vyzerá. Kolesa. Poďme sa pozrieť na tie kolesa. Takže máme tu, ja typujem 17-ky, sú to 18-ky, milil som sa. 245 na 50, to je dosť vysoký profil, hej. Ja na M5-ke treba príklad vpredu na tej 50-ke je 255-ka vpredu, ale profilové číslo 40. To znamená 40% zo šírky gumy je výška. Tu máme 50 tlusté gumy, ale akože v pohode. A vzadu, typujem, že budú rovnaké 245-ky. Typujem 245, 50, 18, takže mal som pravdu. Zas chodia, mal pravdu. Tak nie je to zlé. Pozrime sa ešte na to, jak to vyzerá. Akože tu si prepnete, hej, ináč keď chcete ovládať okna, tak máte len dva vypínače. A s tým si prepnete, že chcete zadne ovládať. A tu sú tieto malé pičusinky. Takže, chcel som si ho stiahnuť, aby ste videli, jak to auto vyzerá z boku. Čo poviete? Takto ako... Tak vyzerá to jak rental, ale... Na to, že to je rental. Zozadu to tiež nevyzerá úplne špatne. Sedačky, musím povedať, mali aj dobrú oporu, tvar. Napríklad v tomto Camare sú lepšie sedačky, než v tamtej M5-ke by som povedal. Za mňa aspoň, hej, lenže u tých M5-iek ste mali tri rôzne typy sedačiek na výber od začiatku. V látke sa mi sedí super, aj na takýchto basic kolách to auto aj zatáča, aj brzdí a robí všetko. Hovorím niečo zle na to auto vôbec? Sám pred sebou si pripadám divne. Že ja taký brutálny kritik, čo sme s Filipom úplne rozoberali proste S-klasu a hovorili, jak je to na hovno, tu len perlim. A viete prečo to je? Presne toto video s Filipom z S-klasou je nádherný príklad toho, že prečo to tak je. Ja zase prskam a plujem, čiže pením a perlim. S-klasy v minulosti boli vždycky tými najlepšími autami na svete a u tej najmodernejšie cítite, že niektoré tie kvality, ktoré u starého mamuta, tých starších verzií, vlastne im dali ten status, tak
u toho nového ako keby chýbajú. Čiže ste tak trochu sklamaní, ak poznáte tú históriu a všetky tie auta. A takisto je to u tohto auta, že ja poznám všetky tie auta a viete, ako to bolo a všetky tie nedostatky. A u tohto auta sú práve tie veci, ktoré boli u tých predošlých zle, ako keby vylepšené, až na tú prevodovku, ktorá mi ale z nejakého dôvodu nevadí, pretože ku konceptu toho auta tak nejak patrí, lebo tie auta sú fakt robené ako nejaké základné rentály. A videli ste, že aj pod tlakom proste radí, trvá jej to, ale je to OK. A toto predsa len nie auto na to, aby bolo OK. Vy to od tohto nečakáte, nejaký intergalaktický prd. Musím povedať, že ma toto auto ako keby tak trošku obrátilo na vieru tú americkú. Takže v tomto momente asi budem musieť urobiť to, že toto video si ukončíme na tomto mieste. Ja si nahodím moju kapucku a urobíme toto. V komente mi vy napíšte, čo si myslíte. Či som povedal niečo dobre, alebo som povedal nejaké veci neúplne dobre. A takisto mi povedzte, čo si myslíte vy o tom aute. A takisto mi povedzte, či mám pokračovať v tom, že skúsime si na ten kanál doniesť aj úplne iné zážitky a iné auta. A ja čo musím určite urobiť po zväzení sa v tomto, že sa musíme predsa dostať do tohto auta, ale do tej masakrálnej verzie, teda nejaká zelená jednotka, kupé, manuál možno, alebo s tými padlami, čo to strieľa, pretože vlastne mohol by som mať aj Hellcat, aj ten Red Eye, aj tú zelenú jednotku, takže to asi budem musieť spraviť, lebo ak je takéto základné autínko, tak to dobre, tak potom jak to bude jazdiť, keď to bude mať trikrát toľko koní a brutálny podvozok a brzdy a kolesa a všetko. Musím povedať, že to auto je trošku veľké, myslím široké a vždycky som u týchto amerických aut s tým ja mal problém, aj mi Chargere, ale toto mi ako si mi to neprekážalo aj v tej jazde, ako ste videli. A dalo by sa ísť ešte rýchlejšie, keby som proste videl zo značky alebo vedel, ako neviem, nebudem už ďalej rozprávať toľko superlatívou, ale v pohode auto, samozrejme všetko veľmi záleží od toho, koľko toto auto stojí. Tu v Amerike sú to auto relatívne lacné, pretože tu sú v podstate kamera sú také Fabie tu. Neviem, aká je tohto cena, ale bude to lacné auto. Neviem, koľko to stojí u vás v Európe, môžete napísať v komente. A samozrejme potom od tej ceny závisí, že či to naozaj je akože dobré auto. Pretože ak by to stálo, povedzme 100 000 eur, tak za 100 000 eur sú iné auta. Ak to stojí 30 000, tak asi za 30 000 to bude veľmi dobré. Čiže neviem, koľko to stojí ani tu v Amerike, ani u vás. Môžete napísať v komente a vlastne tam potom z toho bude vznikať ten finálny verdikt. Ale za mňa ako auto bez toho, že by som vedel cenu, že musí dať palec, nielen hore, ale napr. Do ryti a potom hore. Áno, tak v tomto momente sa koža bude lúčiť. Ak sa vám páči toto alebo všetky iné veci, linky budú v popise. Krytý telefónov Koza Bobkov sú v popise, limitovaný merch, všetko je na predaj stále, CBDčka. Skontrolujte linky, zoberte si to, čo chcete, pretože idú von nové kolekcie a môže sa stať, že to, čo sa vypredá, už nikdy nebude. A s niektorými vecami sa to stane. Myslím, že robí sa nový Satanwagen design, takže tieto ohne asi na chvíľu pôjdu mimo, takže proste berte všetko, kým môžete, kým to je, lebo ak to nebude, nemusí sa to vrátiť. Tak už sa v tejto chvíli lúči. My sa uvidíme v ďalšom videu. Tak zatiaľ!